Drahí moji, nachádzame sa v Jeruzaleme, to je záhrade, kde bol hrob Pána Ježiša Krista, a tým pádom chceme aj prehovoriť slovo, ktoré by nás povzbudilo na tom našom pútnictve a na tom našom ceste za hrobovou. Znamená, že Ježiš bol v hrobe a stál z mŕtvych, tak aj my by sme mali stať z mŕtvych, jestli budeme veriť. A tak teraz budeme čítať slovo Božie k tomuto všetkému a veľa sa vás pýtate, že to nemá spoločné s ničím, ale má. A budeme čítať slovo Božie, ktoré je zapísané u Matúša o pôste. Čiže to je 9. kapitola, 14. veršík, vraví takto. Vtedy pristúpili k nemu učeníci Jánovi a povedali, prečo sa my často postíme a farizejovia a tvoji učeníci sa nepóstia. My i farizejovia sa postíme a tvoji učeníci sa nepóstia. A Ježiš im povedal, či môže svadobníci smútiť, kým s nimi je ženích. Ale prídu dni, keď bude odňatý od nich ženích, vtedy sa budú postiť. A veď nikto neprišíva záplaty z surového súkna na staré rúcho, lebo jeho ponos by odtrhla kus z toho rúcha a bolo by ešte horšia diera. Ale ani nevylievajú nového vína do vetchých kožíc, lebo ináč by sa kožice potrhali. Aj víno by sa vylialo, aj kožice by sa zahubili. Ale nové rúcho lejú do nových kožíc a zachované je víno a kožice. Toľko slov čítania, teraz budeme vidieť a poznať, ako tu vidíš, blízko sa nachádzame, tu je hrob Pána Ježiša Krista. Áno, tu je hrob Pána Ježiša Krista, je prázdny, ďaká Bohu, a stál on z mŕtvych. Tak aj my máme stať z mŕtvolých našich hriechov. Ale mŕtvosť našich hriechov musíme konať cez našu obeť. Ako čo mal Ježiš obeť, tak obetovať sa aj my máme za naše duch života. A to je pôst. A prišli k Ježišovi jedného dňa, keď sedel tam toho Šimona, prišli k nemu učeníci Jánovi. Ján bol rabi a mal svojich apoštolov, učeníkov, ako čo mal Ježiš svojich učeníkov. A pristúpili k Ježišovi priamo a vravili mu, počuj, prečo sa my aj farizejovia postíme často a tvojich učeníkov sme nikdy nevideli postiť? Čo to za spôsob? A Ježiš im povedal takto. Vlastne, čo je pôst, povieme? Pôst je to, nie že som jedol pôstno rybu, že jedol som pôst, a to je nie pôst, to je klam, to je nie pôst. Pôst je, keď sa ty trápiš svoje telo, nejediac a nepijúc. To je pravidelný pravý pôst. Toto druhé je klam. To nie je post. To je polupóst. A keď polupóst, tak aj polopožehnanie dostanete. A potom, keď sa to ešte zbije na vlahu, to požehnanie, tak nedostanete nejako požehnania. Tak darmo ste sa, že som sa postil do celý deň. Nísi sa. 24 hodiny minimálno, to je jeden deň postu, kedy sa máte postiť. Kedy sa máme postiť. Aby sme boli posvetení pre voľakú svatosť. A teraz máme pred nami ešte ten hrob. Mám tak radosť, že on je prázdny. A chceme tom poste. Pán Ježiš vravel takto, že nemôže sa svadobníci a prísť a sa postiť, keď je s nima ženích. Oni stolujú, oni stoli, sedia a užívajú, jedia, pijú a veselia sa.
Ale keď bude odobratý od nich, keď bol ženích odobratý od nich a bol pochovaný, tak sa smútili učeníci, čítame. Ale predtým apoštoli Jánovi sa hnevali, rozčuľovali a boli veľmi smutne, prečo sa oni nepostia. A Ježiš im povedal pre tú príčinu. Prečo sa nepostia. A preto vidíme ďalej, že Ježiš dal príklad za víno. Nemôže sa položiť víno do starých kožíc. Čo to znamená? Že tu sme videli, tu je preša za víno, tu bola jedna preša za víno, sa mliagalo víno nohami a potom sa robilo víno. Takže tým pádom, že sa víno spravilo, víno sa dávalo do kožíc. Kožice to sa zobralo, jahňacie koža je asi najmocnejšia, sa dala na poli a sa zošila a potom sa položilo to víno do tých kožicov a sa merkovalo. A teraz, keď by si dal, a keby sa dalo víno, Ježiš povedal, do novo víno do starých kožicov, tak by sa rozpadlo, by zožralo, lebo celý rok, keď sa merkuje víno, tak v tej kožicách tak to víno oslabne. A preto Pán Ježiš vraví takto kajna. To spasenia a to zmrtvých stania, ako čo on stal z mŕtvych stání, je také, ako to víno. Znamená, my nemôžeme, Kristus povedal, že položiť víno novo do starých kožíc nemožné. Rozpadne sa, vyleje sa, ale aby sa zachovalo, tak načínať novo víno do nových kožíc. Znamená, sa vrátime do dneskajších časov a vidíme, kto je to víno a kto sa tie kožice. Tie kožice, to je človečenstvo, ľudia. A víno je slovo života, slovo kráľovstva Božieho, slovo spasenia, slovo, v ktorom sa človek zachráňuje. Ježiš povedal, ak aj zomriete, žiť budete. Znamená, že to, ak by si ja počal vám vyprávať a začal vyprávať o znovuzrodenia, tajomstva znovuzrodenia zrazu, tak vy by ste sa mohli, ako to víno novo, keby som dal do vás, tak by ste sa mohli pohoršiť. A by ste povedali, a neviem, to sú ťažké slova. A by sa moje slovo, ktoré je duch aj život, by sa rozlialo skrz toho, že je to novo víno. Preto povedal Kristus Pán, prvo, že by si prijali svatosť spasenia, musíme ísť na pôst, musíme prestať prvo s hriechami, kradnutím, klamaním, závidením. A keď sme prestali tie veci, to je pokánia, a potom by sme dali sa na pôst a 24 hodín minimálno ani nejedli, ani nepili. V tom pôste sa človek obnovuje ako orol. A v tom pôste, posle toho pôsta sme čítali ďalej, že víno dal Kristus príklad. Čiže novo spasenia, znovu zrodenia, posle toho môže človek prijať. Ale voľa koho na ulici osloviť, prečo si ni znovu zrodený, ty si ni spasený, a tak nemôže. Musíme byť múdri a vedieť, ako to Kristus ukázal nám. Čiže, ak aj tí učeníci prišli a vravili, my sa postíme a aj farizélia sa postia. A tvoji učeníci sa nepostia. Ale sa postili, keď Pán Ježiš bol pochovaný v tomto hrobe, tak potom bol smútok veľký a pôst a zármutok. A potom poznali, čo je to spasenia. A prečo sa musí človek zachrániť. Lebo keď ho dajú do hrobu, koniec je všetkému. U nás dáva sa to truhle, ale tu sa dávalo Izraeli do hrobu, do kameňov, vytesali a tak dali.
ale človek musí sa zachovať tým pádom, že má nové víno v sebe, nový život, znovu zrodenie, novorodenie má, prežil novorodenie a potom, ak by aj zomrel, žiť bude. Čítali sme, ako to bolo o tom pôste, aj okolo toho vína, že aj znamená, že slovo, nemôžem ja dať novo slovo voľakomu znovu zrodenia, ak sa to nekáže a nepraktikujú ľudia novo zrodenie, ale vyprávanie cirkevnovo. Ale to je veľký pokrm, keď vám teraz hovorím, znovu zrodenie duchom, z vode a duchom. To je veľký pokrm a to sa nemôže, to sa musí prvo ísť na pôst, ako čo bolo povedané slovo Božie, aby sa prijal človek to spasiteľné dielo, znamená, že nemôže sa zašiť nová handra na starú odev, lebo tá nová handra roztrhá a ešte väčšia diera sa stvorí. Znamená, ako sme povedali, pôst. Prečo sa nepôstia? Pôstili sa potom učeníci, keď stál Ježiš. Tak aj my nechceme pôstiť sa spravodlivé, nechceme to, ale jestli chceme sa zachrániť a musíme byť to nové víno prijať do seba a naša kožica sa neroztrhala a mohla udržať to spastenia, tak sa musíme pôstiť úprimne a musíme byť spasení skrze krv Ježiša Krista, skrze jeho obeť na Golgate, ktorá bola, tam sme hľadeli. To všetko sa musí vykonať, aby človek sa zachránil deň posledný, keď ho zahrabu, keď bude koniec, aby išiel na svoju cestu do svojho života večného, ktorý je v Kristu Pánu. Ten život večný vám prajem sebe aj mne. Amen.